Realizuje na autičkách Strelnica. Viete to jinak zaspívat? Skáčeme, sledujte. Wow, wow. Akurát mi to dobře vyšlo, paradičko. Spíváme. Výborně, ideme na káčerov, káčerov. Ops, akurát já jsem šel plávať, prepáčte. Na opačnou. Výborně, centrifuga. Na opačnej. Jako slavo počujem hutu. OK, budeme znova skákat, teraz to spojíme k sebe. Od seba, hore a pridaj. K sebe, od seba, hore, dole, každý úplně jinak, super mexická vlna. Ale už to našli, už to našli. 8. 7. Vieme počítať. 6. Teraz vy. Jasné. Ideme 4. 4. Trošku sa nám tu šmíka. 3. Točíme. Tlieskame. OK, otočíte sa chrbtom ku nám a my si natočíme naše zadky. Točíme zadkami chrbtom ku nám. Môžete kričať, viete kričať? OK, znova predky a skáčeme s jednou nohou. S druhou. Obidve do vzduchu. Jak to sa nedá, tak ideme po dvoch. Raz, dva, raz, dva. Pomáhám si rukami. Idem po jednom. Ideme spievať. Wow, wow. Dáme ti křehuku, vy budete spievať. Paráda, otočka. To opačne, tlieskám. Tlieskám. Na ruhu. Zase sa vrátime trošku k cvičení. Pérujem. Ideme vytáčať. Posilujeme brúško. Začíname do strany. Stret. Do strany. Stret. Pérujem v kolenách. Pridaj. To bude brucho. Budete mať brucho ako tento Hercules. Výborně, už napérujeme. Nádych. Oh, výdych. DJ je velký srandista.